Dobrý deň prajem. Jedna z takých veľkých benefitov pre klientov od našej spoločnosti je, že sa staráme o zákazníkov. Nie je to len o tom, že si niekto ten laserový prístroj kúpi a používa ho, ale je v našej databáze a po dohode podľa záujmu my robíme kontrolné diagnostiky. Ja som práve na ceste na takú kontrolnú diagnostiku k klientke, ktorá sa mi ozvala po pol roku. Pýtala som sa, ako sa cíti. Cíti sa veľmi dobre, je veľmi spokojná. Upravil sa jej tlak, ktorý jej napriek liekom občas sa zvýšil aj dosť podstatne. Teraz sa tlak drží. Dokonca lieky večerné na tlak vysadila a ranejšie lieky, teda čo má beta-blokátory, tak bere pol tabletky. Upravil sa jej cholesterol, má ho znížený oproti tomu, ako mala predtým, takže celkovo je veľmi spokojná, ale chcela by vidieť, ako teda vyzerá aj tá krv pod mikroskopom, tak som na ceste ku nej. Má sestru, ktorej hovorila o tom, že čo jej pomohlo. Sestra má záujem tiež o diagnostiku a práve sestru teda oboznámim s novinkou, ktorú máme, lebo je možné na mesiac si požičať starší typ model, ktorý bol Bioquan NS za 100 €. Bude ho mesiac používať a za ten mesiac podľa toho, ako bude spokojná, či bude cítiť zmeny, tak buď sa rozhodne, že teda si zakúpi nový prístroj, teda najnovší model, ktorý je King Ray, alebo teda prístroj vráti, ak sa rozhodne, že nie, prístroj vráti a za tú mesačnú výpožičku 100 € samozrejme tie peniaze sa aj už vracať nebudú, lebo mohla prístroj používať. Je to veľmi dobrá ponuka, vychádzame v ústrety, lebo niektorí sa boja, že či im to proste nebude nejako vadiť v nose, či si na to zvyknú. Takže aj tento veľký benefit od našej firmy pre zákazníkov je naozaj, má dobrú odozvu, pretože veľa ľudí, keď váha, nevie sa rozhodnúť, tak keď si môžeme niečo vyskúšať, tak je to super. Takže sa teším, že sa budete ozývať a budete mať záujem o svoje zdravie. Majte sa pekne a hlavne v zdraví.